Ahojte, toto je šatka Tactical Snood od spoločnosti Viper Tactical, to britský výrobca. Šatka má tunelový tvár, je vyrobená z bavlny, ktorá je spôsobom tkania upravená na čiastočne elastickú v jednom smere. V praxi má farbu V-cam, je to ich verzia multicamu, ja musím povedať, že skutočne veľmi podarená, tá potlač je veľmi pekná. To, že je šatka elastická, uľahčuje samozrejme jej aplikáciu a okamžité použitie. Je vhodná na rôzne športy, či už to budú lyže, beh, airsoft, paintball, to je len ale na vás. Rovnako tak ju viete využiť aj na iné spôsoby, ako šatku na tvár, na krk, prípadne núdzovú čiapku a ďalšie možnosti. Takže šatka Tactical Snood od spoločnosti Viper Tactical. Ďakujem.